Čaute, dnes sa nachádzam na trati na Modrovke, trať je blízko Piešťan a táto trať má približne 2500 metrov. Je tu veľa pekných skokov, sú tu výjazdy z jazdy, povrch je hlina. Túto trať mám rád, pretože väčšina trate je v lese a aj cez leto tam není také teplo a je tam dobrý povrch. Moje kolo tu je okolo 2,2. Tu postavili aj rolety, je tam 5 hrbov a bude sa to jazdiť, že prvý sa bude skrebovať a potom sa budú skákať 2 a 2. Od začiatku sa o trať stará Tomáš Gaco Potoček a aj dnes tu beha na džipe a zrovnáva trať. Ďakujem za sledovanie, do komentára mi napíšte, akú trať by ste chceli vidieť na budúce a do popisu vám hodím telefónny kontakt na trať. Čaute!